Vítajte pri prvej Pyeongchangovej športovke. Tak čo, máte už olympijské kruhy pod očami? My vás dnes chceme šokovať aj príspevkom od šoka. Mimochodom, koľko olympijských šokov vydržíte? To je individuálne. Máme olympijskú medailu! Nastia Kuzminová s tým neúprosným vetrom bežala o preteky. A predbehla ho. Predbehla aj ju, Dalmajerovú, po polovici pretekov. Nakoniec vietor neudržal s Nastiou krok, tak aspoň rozfúkal 4 strely na strelnici. Nakoniec toho bolo striebro. Nastia bežala tak, ako sa beží s dopingom prepchatého Ruska. O dušu. Nastia, ďakujeme za tvoju dušu. Martina Dúbravku strčili v Newcastle do brány hneď v zápase proti Man United. Dobre urobili. Náš brankár zatiahol roletu, nedostal gól a domáci dokonca jeden dali. Sklamaný José Mourinho po zápase povedal, že gól by nedali ani keby hrali 10 hodín, lebo hráči Newcastle bojovali ako zvieratá. To akože Dúbravka prestúpil do zoo? Tak určite. Medailisti v Pyeongchangu sú tesne po súťaži ešte zahorúca dekorovaní. Je tam ale poriadna zima. Kvety by ju neprežili. Na medaili je zasa skoro, tie majú špeciálny ceremoniál s hymnami. Tak dostávajú malé zvieratká. Maskotov bielých tigrov menom Suhorang. Ešte, že sú to plyšáky. Nastia má ale doma deti dve? Jeden jej bude málo, nie? Zimnej olympiády sa účastní aj Pita Taufatoufua. Športovec z tichomorského súostrovia Tonga bude bežať na lyžiach. Sneh videl prvýkrát pred rokom. Z olympiády však skúsenosti má, keďže v Riu súťažil v taekwonde. Športovec to veľmi nie je, ale za to nadšenec ako sa patrí. Zmenu športu, ktorému sa venuje, vysvetľoval, že predsa nikto nie je stále v rovnakej práci. OK? My však meníme aj oblečenie. On nie. V lete aj v zime sa oblieka stále rovnako. Na olympiáde je veľmi veľa dobrovoľníkov. Sú doslova na každom rohu. Ich jediný problém je, že nehovoria a ani nerozumejú po anglicky. Je tu však ešte druhá bariéra. Korejci chcú pomôcť vždy, aj keď nepoznajú odpoveď. Inak, ak v Koreji hľadáte zmenáreň, každý dobrovoľník vám povie, choďte 200 metrov rovno, potom doprava a je to na druhom poschodí. Tak rozmýšľam, že prečo na druhom poschodí? Neskutočnú lapačku vytiahol brankár Tampa Bay Sergej Vasilievský. Slovinského centra LA Kings vychytal zákrokom, o ktorom sa dá povedať len fíha, pána Bek, čože? Není možné. Čo ti šejbe? Noriaki Kasai je na svojej 8. olympiáde, ale povráva sa, že tento skokan na lyžiach zmení šport. Skokanský mostík totiž postavili tak, že doskočisko má na futbalovom štadióne. Dobrý nápad. Len na čo bude mostík futbalistom? Odrazia sa do vyššej ligy? Generálny manažér Miro Šatan oznámil meno kapitána slovenských hokejistov na olympiáde. Bude Surový. Tomáš Surový. Zvolila ho kabína. To ako vyzeralo. Prišli dovnútra a opýtali sa jej, kto bude kapitán? Alebo to tam už mala pripravené? Napísané na tabuli? Inak, dobrá voľba. Keď sa súper opýta, aký je váš kapitán? Odpovedia, Surový. Ale veď lepšie ako pripečený. Slovenské tenistky privítali v Bratislave ruské tínedžerky. Ukázali im, kto je doma v NTC a zobrali ich aj na nákupy. Naložili im, čo sa do tenisových tašiek zmestilo. Na rozlúčku víťazne zamávali da svidania a potom, že Slováci nie sú pohostinný národ. Loch v poslednej jazde zlyhal. Dvojnásobný olympijský víťaz medzi sánkarmi mal na dosah tretie zlato. Stačilo zísť dole tobogánom v poslednej jazde tak, aby nestratil náskok, ktorý vysánkoval. Narazil však do steny, rozhodilo ho to a prehral ešte aj bronz. No, má jediné šťastie, že je Nemec a niečo, ja viem, z Ruska. Inak by šiel hneď do lochu. Ten loch. Inak aj náš Jozef Ninis narazil do steny a letel tobogánom vzduchom aj so sánkami. Nie vďaka výsledku, ale vďaka tejto paráde bola správa o ňom na BBC a Eurosport ho určite zaradí do olympijského voc. To bude srandy.
Tomáš Tatar sa rozstrieľal. Narastli mu červené krídla. V dvoch víkendových zápasoch dal 3 góle. Jeden lepší ako druhý a ten tretí ani nehovorím. Škoda, že Detroit je v tabuľke tak nízko. Alebo dobre, aspoň stihne majstrovstvá sveta. Len aby mu tie červené krídla dovtedy vydržali. V Pjongčangu sa objavili dvaja japonskí fanúšikovia v drese Kladna s menom Jagr. Tak tomu sa hovorí láska až za hrob. V tomto prípade športovi. Holandania majú zo zimných olympijských hier 110 medailí. 105 z nich je v rýchlokorčuľovaní. Aj v Pjongčangu zobrali všetky 3 v jednej disciplíne počas prvého víkendu. To tam nič iné v zime nerobia, len sa rýchlo korčuľujú. City zdolali Leicester. Kašľať na City. To boli emócie, keď Aguero dal heštírk. Mali sme tam aj vyslaného redaktora. Juraja Šoka Tabačeka. On to videl svojim okom. Zápas sa vyjavia veľmi kvalitne, je to tu upravené, je to veľmi vyrovnané. Tam nejakí ľudia spievajú, jem veselo, prišli si zaspievať, je to krásne. Lebo sú tu rôzne zaujímavé krúžky, niektorí postavia sa, keď vidia gól, iní zase spievajú. Je to naozaj, myslím si, že niektorí vzadu aj vyšívajú, ale není to isté. Pozdravujeme športovku z Manchesteru, tešíme sa na to, že sa uvidíme na budúce. Júj, tešíme sa prevelice, že aj Šoko nám fandí. No a to je záver prvej Pjongčangovej športovky. Nebojte sa, o týždeň je tu ďalšia. A ak by ste mali video z olympiády alebo z iného športu, hoc aj z lacrosu, pošlite, vyrobíme niečo. Kat pie lin sa. To bolo korejsky. Kat pie lin sa. Dovidenia. By som mohol robiť aj dobrovoľníka, nie?